Toto je ďalšie video z Richardového života v hlavnom meste. Barborka mi tu nechala také štúcky, moja kolegyňa Barborka, kúkaj vám ukážem. Hej, pozrite, jaké feši, že mám vyskúšať úplne jak nové. Chápeš, tak poďme na to, ideme skúsiť. Že hasičský prístroj nespadne na môj telefón, áno, presne tak. Say my name. More moja spocená noha do čistých topánkoch. Joj. Čo kamoši? Môže byť? Kúkaj. Ideme ukázať Barborke, že čo si Barborka myslí. Hej, Barborka? Dobre? No čo myslíš? No super sú. Super, Myslíš? jasné, že sú super. Dobre sú. Super. Ale ja som markeťačka, za to chcem zbaviť, takže ja ti poviem, že perfektné. Say my name. No len to povedz. A po tomto topánkovom výstupe na celé fitko som šiel cvičiť. Tu pek dekujem, tu dipujem a tu slejujem. Pre viac videí zo života daj follow. Čau.